Bratislavčania budú musieť budúci rok pri platení daní z nehnuteľností siahnuť hlbšie do vrecka. Mesto totiž zvýši dane o 30%. Pôvodný návrh zvýšenia daní o 100%, neskôr o 70% neprešiel. Mne ako primátorovi nám to dáva veľmi silný mandát, aby sme vstúpili znovu rokovania s najväčšími političkými špičkami Slovenska o spôsobe systémového financovania Bratislavy, lebo už im budeme vedieť povedať, pozrite sa, Bratislava je solidárna, je spolu zodpovedná za svoje financovanie, teraz prosím, ale ideme robiť systémové veci. Daň sa zvýšila nakoniec v kompromisnom návrhu, o ktorom sa diskutovalo mesiace. Je to návrh, ktorý vzišiel vlastne z finančnej komisie pána Budaja. A ten je ten, že sa byty a stavby na bývanie zvyšujú o 30%, stavebné pozemky o 150%, a je to schválne preto, aby sa zvýšil tlak na dokončenie rozostávanosti v Bratislave, lebo to je chronický bratislavský problém, že sa nedokončujú tie stavby. Dane z nehnuteľností bude mať po novom Bratislava vyššie ako Praha či Brno. Primátor si od toho sľubuje skvalitnenie ciest či spravodlivé prerozdelenie financií. My dúfame, že do rozpočtu získame viac ako 7 miliónov eur. Z týchto peňazí 3 milióny eur ročne idú rovno na komunikácie, ktoré som povedal, rovno do ciest, sú účelovo určené. Čas peňazí ide priamo poslancom, teda na ich priority, a čas pôjde do zelenia a verejných priestranstiev. Najväčší poslanecký klub, Bratislavský klub, za zvýšenie daní nehlasoval.